Produktový rad Haldorado sa rozširuje o takú vysokokvalitnú produktovú radu, ktorá prináša svetlo do noci. Produktová ponuka zahŕňa čelovky a kempingové lampy. Nemám rád, keď sa chválim svojim vekom, ale už takmer 50 rokov rybárčim. Čísla sú neúprosné fakty, no za ten čas som získal také množstvo skúseností, vďaka ktorým dokážem rýchlo rozhodnúť, ktoré produkty sú tie, ktoré nám skutočne môžu byť užitočné, ktoré nám najlepšie a najjednoduchšie pomôžu dosiahnuť daný cieľ. Mojím dávnym snom bolo mimochodom integrovať takéto lampy do našej produktovej ponuky, ale som nenašiel takého výrobcu, z ktorého produktmi by som bol maximálne spokojný, alebo by úplne spĺňali moje ciele a maximalistické očakávania. A popri tomu majú aj konkurencieschopné ceny. Našťastie som v uplynulom roku našiel toho výrobcu, ktorý sa mimochodom už viac ako 20 rokov venuje výrobe lámp. Majiteľ je mimochodom horolezec, z čoho sa dá mimochodom usudzovať, aké maximálne požiadavky musia spĺňať napríklad aj tu viditeľné lampy. Takže nie je pochyb o tom, že tieto môžu byť užitočné aj pri rybolove a podarilo sa nám z ich mimoriadne širokej ponuky produktov vybrať tie, ktoré maximálne vyhovujú našim potrebám. Samozrejme, oprávnene môže vzniknúť otázka, čím sú tieto produkty lepšie ako napríklad lampy za pár stoviek korún, ktoré sú dostupné v ktoromkoľvek športovom obchode. Existuje 5 hľadísk, ktoré musia tieto produkty určite spĺňať, že tieto výrobky sú v súlade s predpismi, inak nie sú na tento účel vhodné. Prvým a najdôležitejším je odolnosť. Každý z týchto produktov musí zniesť aj fyzické nárazy. Poviem jednoduchý príklad. Ak nám produkt spadne, alebo nám spadne z hlavy na dlažbu či betón, nesmie sa rozbiť. Každé svietidlo má veľmi príjemný povrch, ale zároveň je vyrobené z mimoriadne odolného nárazu vzdorného plastu. Samozrejme, ak by sme chceli, tienidlo lampy môžeme zámerne poškodiť alebo aj zlomiť. To je pri každej lampe do istej miery slabé miesto, ale tak je to pevnejšie než priemer. A odolnejšie, no samotné telo svietidla je takmer nerozbitné. Druhým hľadiskom je funkcionalita. Preložené do slovenčiny to znamená, že neznášam zložité lampy. Je síce super, že moja lampa má 72 funkcií, ale naozaj čo z toho vlastne potrebujem? Nech dobre svieti a nech svieti takou intenzitou alebo farbou svetla, akú mám rád. Niektoré z našich lámp sú mimochodom vybavené aj pohybovým senzorom, takže sa dajú aktivovať aj bez stlačenia tlačidla. K funkcionalite podľa mňa patrí aj to, že daný produkt by mal určite poskytovať viacúčelové využitie, preto milujem inteligentné praktické zariadenia. Dobrým príkladom je táto čelovka s názvom HL Multi, ktorá sa dá používať aj ako bežná čelovka. Ak ho odlomím z magnetickej spony, ktorá je mimochodom dosť pevná, drží ho veľmi bezpečne, sama od seba nikdy nespadne, iba ak ju s dostatočnou rozhodnosťou zložím. Takže keď som ju odcvakol z tohto magnetického čelného pásu, môžem na ňu nacvaknúť taký malý patent, ktorý tam dobre drží, ktorým ju môžem napríklad pripnúť na opasok alebo na bok ktoréhokoľvek nášho rybárskeho náradia či krabičky a takto pripnutá nám poskytne dobré osvetlenie počas noci. Ale týmto ešte nekončí, ak tento opaskový klip z nej odcvaknem, sklopím tento bočný stojan, uvidíte, že je tam taká závitová časť, do ktorej keď zaskrutkujem kolík a napríklad ho upevním na brehu, môže slúžiť aj ako orientačné svetlo, osvetľujúc táborisko alebo nám ukazovať cestu, ak napríklad z člna sa snažíme priblížiť k nášmu miestu, uvidíme, kde máme pristať. K funkčnosti patrí aj pohodlné nosenie. Ako vidíte, naše kvalitnejšie čelovky majú na vnútornej strane čelenky pogumovanú časť, ktorá zabraňuje tomu, aby sa čelovka nasadená na čiapku šmýkala alebo posúvala. Je veľmi nepríjemné, keď človeku čelovka už nie je na hlave, ale visí na krku, pretože sa neustále šmýka. No a s týmito pogumovanými, samozrejme podľa potreby nastaviteľnými a vo vnútri touto protišmykovou vložkou vybavených čelenkách sa to stáva naozaj len ťažko. A keď už túto tému uzatvárame, čo sem ešte patrí, je hmotnosť čeloviek. Nie je nič nepríjemnejšie, ako keď si človek nasadí takú veľkú čelovku, že nakoniec musí robiť cviky na posilnenie krku, aby dokázal držať hlavu rovno. Tu je jeden z mojich obľúbených modelov, táto čelovka, ktorú možno pripnúť na šiltovku, ktorej hmotnosť je len 40 gramov, čo je naozaj prekvapujúce. A pritom je svetlo tejto čelovky stále veľmi silné. Teraz je úplne denné svetlo a aj počas dňa je svetlo LED lampy stále viditeľné.
Táto nízka hmotnosť je typická aj pre naše ostatné čelovky, pretože ako vidíte, aj tá najťažšia váži iba 116 gramov. Tretím hľadiskom je vodotesnosť. Keďže tieto produkty používame v exteriéri, v prírode, vonku, kde často môže aj pršať, alebo ráno môže naše zariadenia pokryť ranná hmla či rosa napríklad. Preto je samozrejme, že tomuto kritériu musia tieto produkty maximálne vyhovieť. Na všetkých krabiciach je viditeľné označenie IPX5 alebo IPX6, ktoré znamená vodotesnosť. To samozrejme neznamená, že by sa tieto produkty dali používať napríklad ako potápačské lampy, aj keď chvíľu by to možno vydržali, nakoniec by však prestali fungovať, ale dažďu a rannej hmle určite odolajú aj v náročných podmienkach. Štvrtým hľadiskom je svetelný výkon. Ale hneď by som to upresnil, že ide o správnu farbu, je tiež dôležitá vec. Teda nie vždy je najvhodnejšie jasné, biele alebo žlté svetlo. Lampa vie svietiť červeným svetlom, ak treba. Ale o tom si povieme viac neskôr. Takže okrem správneho svetelného výkonu, keď už hovoríme o svietidlách, často máme tendenciu veriť, alebo si myslieť, že len tá lampa je dobrá, s ktorou dokážeme presvietiť až na druhú stranu balatonu. No v skutočnosti to v 99% prípadov vôbec nepotrebujeme. Čelovky a kempingové lampy slúžia na to, aby sme napríklad ľahko mohli nastražiť návnadu, aby ich svetlo nebolo rušivo silné a aby nelákali hmyz, alebo ak potrebujeme osvetliť nejakú oblasť, napríklad ak potrebujeme, aby bola boja dobre viditeľná, alebo ak potrebujeme osvetliť náš tábor, tak presne s takou intenzitou svetla, alebo aby svietili takou farbou, ktorá nám vyhovuje. Myslím si, že lampy, ktoré tu vidíte, tieto kritériá maximálne spĺňajú. Keď už som spomenul farbu, zobral som do ruky najlacnejšiu čelovku z našej ponuky, ktorá po stlačení tlačidla svieti v normálnom režime bielým svetlom. Je extrémne silná. Jej svetlo je výrazné aj za jasného denného svetla, ale ak stlačím tlačidlo na ľavej strane, okamžite začne svietiť červeným svetlom. Červené svetlo je dobré preto, lebo nepriťahuje hmyz, ale napriek tomu osvetľuje okolie. To isté platí aj pre túto roztomilú malú táborovú lampu, ktorá dokáže svietiť viacerými farbami vrátane červenej. Piatým a zároveň jedným z najdôležitejších hľadisk je cena produktov. Vďaka špeciálnej dohode s výrobcom lámp sa nám podarilo vyjednať také jedinečné ceny, že som úprimne a naozaj presvedčený, že k týmto vynikajúcim kvalitným produktom patrí aj konkurencieschopná a férová cena. Nechcem tento film pokračovať takým tým šablonovitým, nudným predstavením produktu. Tí, ktorí sú zvedaví na parametre týchto viditeľných produktov, jeho jedinečné parametre a vlastnosti, sú to samozrejme v našom e-shope, na produktových stránkach, v popisoch, ako aj v priložených videách. Ale tí, ktorí sú tu aj po tomto a sledujú tento krátky film, tým by som chcel predstaviť niekoľko skutočných kuriozít. Chcel by som vyzdvihnúť niektoré také drobné detaily, ktoré mi pomohli zamilovať si tieto produkty a práve tieto si vybrať. Tu je hneď jeden z mojich malých obľúbencov, táto roztomilá malá nabíjateľná lampa s názvom CL Compact, ktorá sa už objavila vo viacerých mojich filmoch. Pri osvetľovaní nočného tábora svietila červeným svetlom. Bola viditeľná z veľkej diaľky a naozaj dobre, ale je tiež úplne vhodná napríklad v stane na osvetlenie okolia bielým alebo žltým svetlom. Týchto 250 lumenov svetelného výkonu úplne stačí na to, aby ste si pri nej mohli napríklad aj čítať v stane. Tu je jeden z vrcholových modelov našej ponuky, lampa s názvom PB Camp Gold, ktorého jednou zo zvláštností je, že okrem toho, že dostatočne silným a viacfarebným svetlom osvetlí náš tábor alebo stan, okrem toho má kapacitu batérie 9900 mAh, čo nám umožňuje jednoducho nabiť si aj úplne vybitý telefón, takže sa dá použiť aj ako powerbanka a ovládať diaľkovým ovládačom. Vrcholom medzi vonkajšími lampami je lampa s názvom SL Garden, ktorá je vybavená solárnym panelom a dokáže sa sama nabíjať. Samozrejme, ak chceme, môžeme ho z lampy zložiť a zapichnúť do trávy, alebo po odobratí týchto predĺžovacích kovových tyčí ju môžete zavesiť do stanu ako lampu, ale dá sa použiť aj ako stolná lampa, takže je naozaj veľmi praktická a má viacero rôznych funkcií. Dá sa používať vonku aj vnútri, pričom opäť, a opakujem sa, poviem, že táto lampa sa dokáže sama nabiť, takže napájanie je vždy zaistené za každých okolností. A teraz vám ukážem ešte jednu vychytávku. Práve toto mi mimochodom dalo konečné rozhodnutie a impuls na to, že tento produkt musíme určite zaradiť do našej ponuky.
Vďaka tomuto C-konektoru, ktorým sa lampa nabíja, jednoducho samozrejme nie je možné nabíjať len našu lampu, ale aj všetky tie elektronické zariadenia, ktoré majú C-konektor. Takže aj môj telefón sa dá vďaka tejto malej solárnej bunke jednoducho nabiť. Na záver som si nechal ten lampový set s názvom Camp Lamp Set, ktorý bol zostavený presne podľa našich požiadaviek. Premyslel som si, že ak by niekto chcel so sebou zobrať prakticky zostavený balík lámp, ktoré sú tie, ktoré naozaj bude potrebovať. Prvá je čelovka, druhá je kempingová lampa na osvetlenie v tme, ktorá sa dá použiť rovnako dobre vonku aj vnútri a mala by obsahovať aj powerbanku, ktorá je zároveň aj mimoriadne výkonnou lampou, s ktorou napríklad dokážeme osvetliť aj boju vzdialenú od nás. Táto lampa má kapacitu 13500 mAh a dokáže svietiť s intenzitou 1500 lúmeňov. Navyše to dokáže so 4 rôznymi farebnými teplotami a 4 úrovňami jasu. Samozrejme všetko je uložené v kvalitnom a praktickom EVA púzdre s jedinečným reliefným logom Haldorado. Je do nej uložené tak, že sa produkty počas celej prepravy a manipulácie nemôžu poškodiť. Podľa mňa sa táto malá sada zmestí do každého rybárskeho batohu alebo balíka. Môžete si ju vziať so sebou a všetko, čo potrebujete na nočný rybolov alebo na kempovanie, nájdete pohromade na jednom mieste.